Maturita zo slovenčiny. Už len to spojenie znie, no, povedzme si úprimne, tak trochu desivo však. Zdá sa to ako obrovská hora učiva. Ale žiadny strach. Dnes si ukážeme, ako v tomto zdanlivom chaose nájsť systém a vytvoriť si jasnú mapu, ktorá vedie k úspechu. Tak poďme na to. Ak sa niekto cíti totálne preťažený, je to úplne normálne a v poriadku. To obrovské množstvo autorov, diel, gramatických pravidiel, človek často ani nevie, kde vlastne začať. Je to presne ten pocit, ako keby sme stáli pred kopou stavebného materiálu bez akéhokoľvek plánu. A v tomto pocite naozaj nie je nikto sám. Prechádza si tým v podstate každý maturant. Najdôležitejšie je uvedomiť si, že existuje spôsob, ako sa v tom celom zorientovať a nájsť si cestu. A presne to teraz ideme urobiť. Namiesto toho, aby sme sa topili v chaose, skúsime si nakresliť prehľadnú a logickú mapu. Takú štruktúru, ktorá nám pomôže vidieť, ako všetky tie jednotlivé časti do seba krásne zapadajú. Začnime pekne od základov. Predstavme si slovenský jazyk ako taký, ako detailný stavebný plán. Je to vlastne súbor pravidiel, nástrojov a surovín, z ktorých je postavené úplne všetko, čo kedy čítame alebo píšeme. A na tom pláne je super to, ako logicky je postavený. Všetko ide pekne od podlahy. Začína sa pri úplných drobnostiach, zvukoch, hláskach. Z nich sa lepia slová, tie sa potom spájajú do vied a bum, zrazu máme komplexný význam. Je to ako stavať dom, pekne tehlu po tehle. No a v rámci tohto plánu máme takú, povedzme, oficiálnu verziu. To je ten spisovný jazyk. To je ten presný nákres, podľa ktorého sa ide na úradoch alebo v školách. Ale potom samozrejme existujú aj lokálne verzie, nárečia. Sú rovnako dôležité a živé, ale používajú sa skôr v neformálnej každodennej komunikácii. Dobre, takže máme plán a materiál. A teraz sa poďme pozrieť na samotné stavby. Ak je jazyk ten materiál, tak literatúra to sú tie rôzne architektonické štýly, ktoré sa menili v priebehu storočí. Každé obdobie prinieslo úplne iný pohľad na svet, iné témy a iný spôsob, ako postaviť príbeh. A táto časová os to ukazuje úplne perfektne. Od antických základov, kde vlastne vznikol epos a dráma, cez stredovek zameraný na Boha, renesanciu, ktorá zrazu objavila človeka, až po romantizmus, ktorý uprednostil srdce pred rozumom a realizmus, ktorý chcel ukázať svet bez príkras. Každý štýl staval na tom predchádzajúcom, alebo sa naopak proti nemu ostro búril. OK, takže materiál máme, architektonické štýly poznáme. Ale ako máme tie stavby vlastne skúmať? Ako pochopiť, z čoho sú poskladané? Na to potrebujeme veru sadu nástrojov. A to je literárna teória. Taký úplne základný nástroj je rozlíšiť formu. Na jednej strane poézia, viazaná reč, kde hrá rolu rytmus a verš, a na druhej strane próza, tá si len tak voľne plynie vo vetách a odsekoch. Je to ako rozdiel medzi precízne vyzdobenou fasádou a voľne plynúcim otvoreným priestorom vnútri. No a tu máme ďalšie hračky z nášho kufríka na analýzu. Kto vlastne rozpráva ten príbeh? Aké sú tam postavy? Ako je to celé poskladané? Ide to pekne po poriadku? Alebo sa skáče v čase? O čom to celé je? Aká je hlavná téma? A opakuje sa tam niečo stále dookola? S týmito nástrojmi môžeme každé dielo rozobrať na súčiastky a pochopiť, ako funguje. Dobre, teóriu máme za sebou. Poďme teraz na prehliadku galérie. Pozrime sa na pár kľúčových majstrovských diel, ktoré vznikli práve vďaka týmto nástrojom a štýlom. Začíname v antike. Pri úplných základoch. Sofoklova Antigona, to je vlastne večný súboj, mám počúvať zákony štátu alebo zákony vlastného svedomia. A táto otázka je aktuálna dodnes. Skočíme do renesancie k Shakespeareovi. Hamlet to nie je len nejaká pomsta. Je to skôr bludisko otázok o morálke, o šialenstve. A tá slávna otázka byť či nebyť, tak tá nás prenasleduje stále. A sme doma pri slovenskom romantizme. Morho je proste čistá esencia hrdinstva a vzdoru malého národa proti obrovskej presile. Absolútny romantický ideál. A teraz Martin Kukučín a slovenský realizmus. Keď Báčik z Chochoľova umrie, to je taký presný až trochu uštipačný pohľad na starú šľachtu, ktorá tak trochu zaspala dobu a žije už len zo spomienok. Jozef Mak od Hronského, to je už expresionizmus. Je to príbeh o takom tom obyčajnom človeku milión, ktorý proste len znáša jednu ranu osudu za druhou a predsa sa nezlomí. Neskutočne silné.
A na záver skok do Ameriky po vojne. Selingerov román Kto chytá v žite sa stal v podstate Bibliou celej jednej generácie. Je to neuveriteľne úprimná spoveď o dospievaní a o hľadaní niečoho ozajstného vo svete plnom pretvárky. Tak fajn. Prešli sme si jazyk ako plán, literatúru ako rôzne štýly, aj konkrétne diela. Ale to najdôležitejšie prichádza teraz. Ako to všetko do seba zapadá? Lebo úprimne, ako spolu súvisí nejaká nudná gramatika a Hamlet? Na prvý pohľad vôbec. Jedno je suchá teória, druhé sú emócie, filozofia, ale je to naozaj tak? Odpoveď je vlastne úplne jednoduchá. Jazyk je ten nástroj. Literatúra je to majstrovské dielo. Shakespeare by nikdy nepostavil Hamleta bez toho, aby dokonalene ovládal svoje nástroje, teda jazyk. Takže, skúsme si to zhrnúť. Tie pravidlá jazyka, syntax, morfológia, to je vlastne fyzika celej stavby. Zaisťuje, aby sa nezrútila. Tie literárne obdobia, to sú architektonické štýly, ktoré určujú, ako bude vyzerať. No a autori, tí sú architekti, ktorí s tým všetkým kreatívne pracujú. A keď človek pochopí tento systém, tak to nie je dobré len na maturitu. Zrazu má v rukách nástroje na vlastné vyjadrovanie. Všetci máme k dispozícii ten istý stavebný materiál, jazyk. Zostáva už len jediná otázka, aký príbeh s ním chce každý z nás postaviť.